bezplatné omladenie. A v našom tele je mechanizmus, ktorý zlepšuje regeneráciu všetkých tkaní a spaluje tuky, naštartuje omladzovacie procesy a to všetko úplne zadarmo. Aby ste to dosiahli, nemusíte sledovať kalórie, pripájať nejaké drahé prístroje alebo využívať drahé technológie. Tento mechanizmus je možné spustiť úplne zadarmo. Hovorí sa tomu uvoľňovanie somatotropného hormónu. A v skutočnosti sa tento hormón v našom tele produkuje prirodzene, ak sú splnené len dve podmienky. Keď ich začnete pozorovať, už o mesiac vlastne nespoznáte sa. Tieto stavy sú len dva. To hormón sa tvorí v 4. fáze spánku a na jeho tvorbu je potrebné, aby v krvi nebol inzulín. Čiže jednoducho povedané, v noci a pred spánkom by sme nemali jesť. Je vhodné dbať na to, aby posledné jedlo bolo najneskôr do 18. hodiny. Zaujímajú nás aj